Vážení občania, dovolte, aby som vás pozvala 1.12. o 3:30 do obradnej siene mesta, kde v spolupráci so Slovenským Červeným krížom, územným spolkom, so Žiar nad Hronom organizujeme odovzdávanie plakiet doktora Janského. Je to vlastne pre obvod Žarnovica, kde budú ocenení teda nielen občania Žarnovice, ale aj Klakovskej doliny, Hodruši a Voznice. Pozvaní sú aj prvodárci, tých je 20 a bude odovzdaná plaketa bronzová, strieborná a zlatá. Bronzová bude odovzdaná 13 občanom, strieborná 2 a 1 zlatá plaketa doktora Janského. Takže nech sa páči, kto máte záujem na túto akciu prísť, tak opakujem ešte raz 1.12. o 3:30 v obradnej sále nášho mesta. O ďalšie 2 dní, teda vlastne 3.12.2016, opäť máme akciu SPOZU Uvítanie detí do života. Samozrejme, rodičia dostali pozvánky, ale aj touto cestou chcem ich vlastne pozvať, aj širokú verejnosť, kto má záujem na túto akciu prísť. Toto podujatie sa vlastne skladá z troch takých stretnutí. 3.12. prvá partia je pozvaná na 14. hodinu a pozvaní je rodičia Peter Suchý, Jana Hrdá z ulice Fraňa Krála so synčekom Ondrejom, potom Slavomír Šurianský a Marcela Polcová z ulice Slobody s dcérkou Nelkou, Lubomír Gaman, Tatiana Vojtková z ulice Mierovej so synčekom Matiasom, Lukáš Ondruš, Lenka Ondrušová z ulice Krakovskej so synčekom Sebastiánom. Na 2:30 je pozvaný Miloš Beňo, Martina Čížová z ulice Nad Mlynom so synčekom Milošom, potom Andrej Hric, Simona Hricová z ulice Fraňa Krála so synom Andrejom, Ján Zuro, Blanka Zurová z ulice Dolnej s dcérkou Nelkou, Miloš Holý, Martina Lavrová z ulice Fraňa Krála so synčekom Milošom. Posledná tretia skupina je pozvaná na 15. hodinu a sú v nej Vladimír Maslen, Danka Maslenová z ulice Mierovej so synčekom Michalom, Martin Páč, Petra Bonková z ulice Fraňa Krála so synčekom Martinom, Jozef Považan, Eva Žoltická z ulice Klakovskej so synčekom Jozefom, Karol Kopča, Pavlína Kopčová s dcérkou Klárkou. Ja by som chcela toto cestou poprosiť rodičov, ak sa nemôžu z nejakého dôvodu zúčastniť tejto akcie, kde dostali pozvánku, aby nám dali vedieť, je tam návratka s telefónnym kontaktom, pretože jednoducho pripravujeme nejaké darčeky, aby sme teda vedeli o ich účasti, alebo teda respektíve o neúčasti. Samozrejme, ako som spomínala, pozývam aj ostatných občanov, ktorí sa chcú prísť pozrieť na túto akciu. Naše zariadenie pokračuje vo svojej činnosti aj v najbližších dňoch. Hneď v stredu 30. novembra organizujeme na základnej škole v Žarnovici florbalovú ligu žiakov obvodu Žarnovice, kde sa stretne Hodruša, Župkov, základná škola Andrea Kmeťa a základná škola Frana Kráľa. Na druhý deň vo štvrtok v základnej škole na Brehoch organizujeme okresné kolo technickej olympiády. No a piatok završíme regionálnym kolom vo futsale žiakov základných škôl, ktoré sa bude konať na strednej odbornej škole v Žarnovici. V pondelok 5. decembra naše malinké deti z prvosienky privítajú v Žarnovici svojim kultúrnym programom Mikuláša. No a v piatok 9. decembra organizujeme prvý ročník zábavno-vedomostnej okresnej súťaže pod názvom Vedomix. Bude to súťaž žiakov 2. stupňa základných škôl nášho okresu a prvé kolo je venované témam z biológie, geografie a dejín Slovenska. Ak budete mať chvíľu čas a chcete sa s nami zabaviť, nech sa páči, pozývame vás na prvé kolo Vedomixu, ktoré sa uskutoční v Kultúrnom dome v Žarnovici o 10. hodine. Tešíme sa na vás. Ďakujem za pozornosť. Vážení diváci, najbližším podujatím, ktoré oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu Žarnovica pripravuje, je koncert Jadranky Handlovskej, ktorý bude už najbližší piatok, to znamená 2. decembra o 19. hodine v Kultúrnom dome v Žarnovici.
Keďže predpredaj je už od 21.11. a v prvých hodinách sa predalo v podstate viac ako 90 lístkov a táto relácia sa nahráva v určitom predstihu, tak neviem, aký bude stav v čase jej vysielania, ale v každom prípade pozývame vás na tento zaujímavý koncert. Začiatok mesiaca už tradične patrí, teda začiatok mesiaca decembra už tradične patrí aj k príchodu Mikuláša. Nie inak to bude v Žarnovici aj v tomto roku, a to už dá sa povedať v tom tradičnom termíne deň pred Mikulášom, konkrétne 5. decembra so začiatkom o 16.30. A ako už obyčajne s Mikulášom začíname v Parčíku na ulici Andreja Sládkoviča. Vzhľadom na určité dôvody, nevynímajúc aj personálnych, aj určitých poznatkov a pripomienok, bude ten tohtoročný Mikuláš trošku iný ako po predchádzajúce roky, s tým, že po tom tradičnom rozsvietení stromčeka bude taký kvázi mikulášsky sprievod do kultúrneho domu a v kultúrnom dome bude pokračovať ďalší program. Na toto podujatie pozývame všetky, najmä však tie poslušné deti. Na sobotu 10. decembra so začiatkom o 8.30 sa pripravuje v telocvični základnej školy na ulici Fráňa Krála už druhý ročník memoriálu magistra Karola Bielika. Spoluorganizátorom tohto memoriálu je mesto Žarnovica, mestský telovýchovný klub Tatran Žarnovica, konkrétne volejbalový oddiel a základná škola Žarnovica. Aj v tomto roku sa predpokladá účasť 4 volejbalových družstiev z nášho regiónu. Pri tejto príležitosti by som vás chcel v určitom predstihu oboznámiť, že aj na tento rok sa pripravujú vianočné trhy. Ich termín je 16. december so začiatkom od 9. hodiny a s začiatkom kultúrneho programu o 10. hodine. Oproti predchádzajúcim rokom bude určitým spestrením koncert hudobnej formácie Lod Trio, a to o 18. hodine v sobášnej sieni mestského úradu, teda v Dolnom Kaštieli. So záverom každého roka už tradične prináleží aj pre prípravu kalendára pre prvý pôrok ďalšieho roka, teraz to znamená konkrétne pre prvý pôrok 2017. Aj touto cestou by som chcel všetkých zainteresovaných vyzvať, aby nám podklady do tohto kalendára na prvý pôrok dodali najneskôr v termíne do 19. decembra. Taktiež by som chcel všetkým dať do pozornosti, že na stránke mesta, okrem iných návrhov na všeobecné záväzné nariadenia mesta, je už zverejnený aj návrh na nové všeobecné záväzné nariadenie o poskytovaní dotácií mesta. Bude to samozrejme zaujímať predovšetkým organizácie spoločenské, kultúrne a taktiež športové kluby a športové organizácie. A pri tejto príležitosti by som chcel pripomenúť aj skutočnosť, že po určitých rokoch máme tu zase organizovanú anketu o najlepších športovcov mesta, o najlepší športový kolektív a takisto aj návrh na ocenenie najúspešnejších, respektíve dá sa povedať športových činovníkov, ktorí prospeli alebo prispeli pre rozvoj športu v našom meste. Uzávierka tejto ankety je 30. decembra. Veríme, že aj táto anketa, hoci je po niekoľkých rokoch obnovená, bude úspešná a môžem povedať, že vlastne už v týchto dňoch sme dostali prvé 2 návrhy na ocenie najlepších športovcov. Na začiatok by som sa chcel pochváliť, že sme mali minulý týždeň krásny interný koncert, na ktorom nám prvýkrát vystúpili naši prípravkári z hudobného odboru. Ďalej by som chcel upozorniť, že naši žiaci budú vystupovať 5.12. o 15. hodine v Dolnom Kaštieli na otvorení výstavy s
strednej súkromnej umeleckej školy z Hodruši Hámrov, na ktorú vás zároveň aj srdečne pozývam. A rád by som tak dopredu už avizoval, že 15.12. o 17. hodine tu v Kultúrnom dome budeme mať tradičný vianočný koncert základnej umeleckej školy, na ktorý vás už teraz pozývam. Dňom 15. novembra sme ukončili prvý štvrť rok školského roku 2016-2017. Tento deň sme mali aj prvú hodnotiacu pedagogickú radu, na ktorej sme hodnotili výsledky žiakov za prvý štvrť rok. Takže celkový počet žiakov k tomuto dňu bolo 484, z toho prospelo 454 žiakov, čo predstavuje 94% celkového počtu žiakov. No a 6% žiakov bohužiaľ neprospelo, takže títo sú vlastne napomínaní ku lepšej a úspešnejšej práci v ďalšom štvrť roku. Počet neprospievajúcich žiakov nám z celkového počtu tvorilo 6%. Mesiac november sa vyznačuje tým, že na našej škole prebiehajú rôzne testovania. Konkrétne 23. novembra prebehlo testovanie žiakov 5. ročníkov. Tomuto testovaniu žiakov 5. ročníkov predchádzala generálna skúška tých žiakov, ktorí robili testovanie elektronickou formou. No a máme už aj výsledky tejto generálnej skúšky. Takže naši žiaci, teda 24 žiaci, ktorí sa zúčastnili elektronickej formy testovania, dosiahli úspešnosť v matematike 70,4%. Keď to porovnáme s celoslovenským priemerom, boli sme tam o niečo horší, o 1,7%. Celoslovenský priemer z matematiky bol 72,1%. Zo slovenského jazyka naši žiaci dosiahli 67,5%, čím boli nad celoslovenským priemerom zo slovenského jazyka, pretože ten bol 63%. No, testovanie prebehlo 23. novembra. Z týchto našich 57 žiakov 5. ročníka 23 žiakov robilo testovanie elektronickou formou, 31 žiakov papierovou formou. No a z tých 31 žiakov máme žiakov 4 zo zdravotného znevýhodnenia a títo žiaci vlastne robia tie isté testy ako ostatní žiaci, len majú väčší a predĺžený čas na jednotlivé predmety. Výsledky testovania žiakov 5. ročníka budú známe až 20. decembra, teda tesne pred Vianocami, bude to akýsi darček pre žiakov a pre ich rodičov. No, okrem iného sme sa tento mesiac zúčastnili aj testovania žiakov 9. ročníkov, a to prírodovednej gramotnosti. Toto testovanie prebehlo zase v certifikovaných školách na 110 školách v rámci celého Slovenska. No, celoslovenský priemer v prírodovedných vedomostiach žiakov nie je nejaký vysoký. Celoslovenský priemer bol len 44,1%. No a naši žiaci úspeli v porovnaní s týmito výsledkami, dosiahli až 49,6%, čo je viac ako 5,5% na celoslovenský priemer. No a tým vlastne umiestnili sa medzi 110 školami okolo toho 20. miesta, čo je, myslím, že úspech. Teda percentil žiakov bol 80, to znamená 80% všetkých škôl, zúčastnených škôl, napísali toto testovanie horšie ako naši žiaci. No, ďalšie aktivity, ktoré prebiehajú na našej škole. Žiaci 1. až 3. ročníka sa zapojili do zaujímavého projektu na zdravú výživu Juicy a Pyré. Tento projekt sa realizuje v 5 krajinách, v Poľsku, Litve, Rumunsku, Českej republike a na Slovensku. Všetky triedy sa zaregistrovali do tohto projektu a zároveň sa zapojili aj do súťaže, ktorá je súčasťou projektu. Počas celého školského roku budú žiaci vypracovávať úlohy o zdravej výžive, o potrebe vitamínov pre ľudské telo a môžu vyhrať zaujímavé ceny. No, ďalej žiaci 2. a 4. ročníkov sa zapojili do čitateľskej súťaže Osmiankom. No a my vieme, že tento školský rok je vlastne rokom čitateľskej gramotnosti. Takže vlastne realizujeme to aj prostredníctvom zapojenia tejto súťaže na našej škole.
Tu budú do apríla žiaci riešiť úlohy zo zaujímavých kníh slovenských autorov a spolupracovať s Mestskou knižnicou a neziskovou organizáciou Osmi Janko.